Je tu ďalší diel série Píš. Série Príroda, inteligencia a šach. Mám pomerne veľa času, takže budeme môcť sledovať, ako sa mení plocha v novom operačnom systéme pre Mac menom Mojave, ktorý je pomenovaný podľa indiánskeho kmeňa. Tá Mojavská púšť sa nachádza v oblasti Kalifornie, hlavná časť tej púšte. A ako som už povedal, mám nastavené dynamické pozadie plochy, tú Mojavskú púšť. Malo by sa to počas dňa meniť. Uvidím, či sa to zmení aj v priebehu tejto lekcie. Tak môžeme sa dať hneď do práce. Otvorím si stránku ChessTempo. Štart. Mojím cieľom zostáva skončiť aspoň na 1600. Som čierny, mám väžu a strelca. Super má tiež väžu a strelca. Ten strelec mu visí. Má nebezpečného voľného pešiaka. Takže keby som mu toho strelca vzal väžou, on môže zahrať, dajme tomu, ťah väža na C8. A keby som mu teraz vzal tú väžu, tak nezahrať ťah väža na C8, ale väža na C7. Takže ja mu beriem strelca na D7, on zahrá väža na C7. Keby som mu tú väžu vzal, tak on mi ju zoberie pešiakom a postaveniu dámy už nezabránim. Takže hlavný problém sa bude točiť okolo toho, či si môžem dovoliť zobrať toho strelca a kano, ako budem reagovať na ťah väža na C7. Tak najskôr predpokladajme, že toho strelca zoberiem. Väža na D7, väža na C7. Samozrejme tu väžu brať nemusím, ale otázka je, ako potom zabraním postaveniu dámy. Veža na D7, veža na C7. A čo teraz? Mohol by som dať šach? To bude asi to riešenie. A bielemu nezostáva nič iné, ako ustúpiť kráľom na H2 a potom, keď mu dám šach z pola D6 so strelcom, tak bude to vidlička. Získam tú väžu. Keď ma zoberie pešiakom, zabraním postaveniu dámy z pola C1. Takže môžem si dovoliť vziať toho strelca. A týmto ťahom som uvažoval len omylom, keď som miesto väža na C7 povedal väža na C8. Takže otázka znie, dať do cesty väžu alebo strelca. Ak by som tam dal väžu, bielý by mi mohol tú väžu vziať. Ja zoberiem jeho väžu s mojím strelcom. On postúpi pešiakom na B7. A postup toho pešiaka by som zastavil ťahom strelec na C7. Takže branie väže by bielemu nič neprinieslo. Ďalšia otázka je, keby to nechal tak stať a postúpil po väža na D8 pešiakom B7.
ako zabrániť, aby si postavil tú dámu. Pravdepodobne nijak. Takže veža na D8, B7. Zobrať vežu nemôžem. Keby som šiel so strelcom kryť to pole premeny, tak prídem o vežu a dostanem aj mat. Takmer celý by sa ešte mohol vrátiť. Takže nemôžem predstaviť vežu. Viedlo by to k mojej prehre, tak zostáva iba strelec. Takže aj tým strelcom je to zaujímavé. Pretože keď tam dám strelca, on môže tým pešiakom postúpiť. No toto bude zaujímavé. A zatiaľ nevidím tú obranu. Sice ja môžem tým strelcom ísť aj na pole F8. A to by malo byť v poriadku. Nehrozí mi postup toho pešiaka. Mám pole B7 ovláda veža. Takže strelec na F8. Zas som sa úzko zameral iba na to pole D8, neviem z akého dôvodu. Strelec na F8 by malo byť riešenie. Potom môžem prípadne si vytvoriť nejaký výfuk, aby som si uvoľnil do hry aj toho strelca. Takže strelec na F8. Dobre. Pozrieme si komentáre. Je tu niečo zaujímavé. Takže veža na D7. Keby bielý zahral teraz vežu na C7, tak zahrám veža na D1, kráľ na H2, strelec na D6. To je tá varianta, s ktorou som počítal. Dobre, môžem si pozrieť chyby. Tu som chcel ovládnuť niektoré variante stĺpec A. Nevedel som, ako sa tam mám dostať. A cesta vedie, prípadná cesta vedie cez pole F1, pretože je možný tento ťah, keby bolo treba, ale v tomto variante to nebolo treba. No a ešte nasleduje školácka chyba. Všimol som si nekrytého strelca na E7. Uvažoval som o odskokoch jazdca a nenašiel som tento odskok. Neuveriteľné. Neuveriteľné. No a potom beriem tú vežu, pretože beriem to so šachom. Môžem sa vrátiť späť. Takže úloha číslo 2, ktorá by ma mohla doviesť už na tú vytúženú 1600, čo je počiatočný rating, počiatočné gliko na tejto stránke. Takže ďalej. Som bielý, mám vežu. Super, má vežu aj strelca. To znamená, prehrávam ľahkú figuru, ale veža a strelec vôbec nehrajú. Král je exponovaný,
čo by som mohol využiť, ponúka sa šach dáma na A4. Jediná obrana je predstaviť pešiaka, ktorého zoberiem. Potom sa už môže čierny vrátiť dámou na C6. A čo potom? No to treba vyriešiť, ale takže dáma na A4. Keď zahra B5, ja toho pešiaka nebudem brať, ale ja môžem dať šach z pola A8. Čiernemu zostáva iba obetovať dámu a je to vyriešené. Takže dáma na A4, šach. Sice čierny môže predstaviť tú dámu hneď, ale to nič nezmení. Tento pešiak mu vlastne bráni, aby kontroloval aj pole A8. Takže malo by to byť v poriadku. Nejaký medziťah tu nehrozí, šach. No, je to lákavé, keď na teba útočia zobrať toho útočníka, ale lepšie bude dáma na A8 a mat. Tak 1600, rekord je splnený. Už to len udržať a neklesnúť pod tú 1600. Takže úloha číslo 3. Som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super má dve veže, dve ľahké figúry. Takže je to vyrovnané. Skontrolujem, či mi nejaká figura nevisí. Nie je to tak. Super vyvisí strelec na A7. Ale dá sa povedať, že mi vysí aj veža, mne teda, bielému, veža na C4, pretože na neho, na tú vežu útočí veža z pola C8 a aj dáma z pola D5. Takže núka sa výmena veži najskôr, lenže v tom prípade už by som nemal krytú dámu. Prišiel by som o dámu. No. Takže prišiel by som o dámu. No a za tú dámu by som mal vežu a jasca, čo je málo. Ako to zahrať? Centrálnym problémom je táto veža. Je vlastne vo väzbe. Ten problém. Takže strelec na jazdec na A7. Jazdec na A7. Čierny mi zoberie vežu na C4. Prehrávam o kvalitu. Keď sa rozhodnem najskôr vymeniť veže, zasne mám krytú dámu. Ako to vyriešiť?
ešte. Čo keby som obetoval vežu? Veža na B4. Tým útočím aj ja vežou na jeho. Útočím dámou na dámu na E5. Ale on môže tie dámy jednoducho vymeniť. No a skončil som o kvalitu menej. Niečo mi tu uniká. Môžem si samozrejme tú vežu pokryť. Jazdec na D2. Potom čierny odíde niekde s tým jazdcom. A nemám nič. Tak vrátim sa na začiatok, tak aby som sa presvedčil, že naozaj veža na C8. Čierny mi zoberie dámu na B3. Ja môžem ešte zjať vežu na F8. Čierny to zoberie kráľom. Získam toho strelca. No a budem mať dve ľahké figúry vežu. Super, budem mať dámu a ľahkú figúru. Dáma plus ľahká figúra, to je 12 bodov. Veža plus dve ľahké figúry, to je iba 11. Takže tadiaľ to cesta nevedie. Čo zahrať? A vlastne čierny má tu dámu krytú jazdcom. To len moja dáma po odchode vie, že nie je krytá. Ten ťah veža na B4 mi neprináša nič. Strácam kvalitu. Zoberiem. Môžem ho zobrať buď pešiakom, alebo ešte vymeniť dámy. Zoberiem dámu. Král je v bezpečí. Aj keď získam obe veže, prídem o svoju vežu. Je 6 hodín. Zapojiť do hry jazdca. Len
Môžem ísť tým jazdcom na e5. Problém s vežou bude vyriešený, ale nič nezískam. Odíde mi s tým strelcom z pola A7. A čo potom? Stále žiadny nápad. No dobre, tak strelec na jazdec na A7. Veža na C4. Prišiel som o kvalitu. Ešte som neuvažoval o ťahu veža F na C1. Teraz hrozím vziať vežu na C8. Tak. Keď sa rozhodne čierny zobrať vežu na C4, ja zoberiem vežu na C4. Stále tu nič nevidím. Motív odstránenie obrancu, len keď toho obrancu odstraním. Počkaj, zase som tu niečo domotal. Keď ja toho jazdca zoberiem, tak získavam jazdca, lebo ak by ma zobral s pešiakom, príde o dámu. Opäť takáto nezmyselná chyba. Je to úplne jasné. Veža na B4. Ak ma zoberie pešiakom, prichádza o dámu. Ak ma zoberie dámu, beriem dámu a ten jazdec mi zostáva. Nepochopiteľná úvaha. Čo to má znamenať? Takže veža na B4. No a neviem. Neviem, čo som tu zase. Prečo som si hneď povedal, že je to dobrý ťah. Takže pokračujeme štvrtou úlohou. Najskôr čaj, aby nenasledovalo typické kašľanie. Takže dve veže, strelec, som bielý, super, vežu a tri ľahké figúry. Takže na tom o niečo lepšie, pretože 3x3 je 9 plus 5 je 14 a ja mám 2x5 plus 3 13, ako keby o pešiaka. Nevisí mu žiadna figura vo väzbe. Má strelca na F8. Mne nevisí žiadna figura. Vyzerá, že kráľ bude slabý na tých čiernych poliach. Strelec by sa mohol presunúť na E5. Tak, čo to pôjde, o kráľa alebo o nejaký materiál?
Zatiaľ jediné zaujímavé, čo som si všimol, je tá väzba toho strelca. Mohol by som dať väžu za dvoch jazdcov, ani nie, pretože keby som toho jazdca zobral, väža na C4, tak čierny vymení dámy, no a potom by to bola vlastne strata kvality. Čím začať? A skúsime, čo by znamenal ťah veža na F8. Čierny nechce prísť o materiál, takže mi ho berie. Takže mi ju berie tú vežu kráľom. Mohol by nasledovať šach dámov. Návrat veže na základný rad, veža na E8 a končím. Keby som šiel dámov na D4, hrozbou by mohol byť ťah dáma na H8, šach, čierne mu nezostáva nič iné ako ma zobrať, potom mat veža na F8. Čo keby po ťahu dáma na D4 zahral čierny, dajme tomu dáma na E5. To nemôže, tu mám strelca. Takže to vyzerá byť nádejne. Nevidím obranu čierneho potom ťahu dáma na D4. Strelca nemôže prestaviť, ten je vo väzbe. Dámu na túto diagonálu nemôže dať. Jedine by mohol si pripraviť väčší výfuk. Dajme tomu ťah H5. Takže keby som zahral dáma na H8, kráľ na H8, veža na F8, tak mi utečie. Vyzeralo to už nádejne. Ale je tam ešte taká obrana. No ale dáma bude asi lepšie postavená aj tak na tom D4. Potom by som mohol nejako ten útok stupňovať, zapojiť do hry strelca. No, nič iné mi nenapadá. Takže dáma na D4, dajme tomu H5, dáma na H8, kráľ na H8, veža na F8, kráľ na H7. No a nič by tam nebolo. Nejako inač, ako využiť tú väzbu toho strelca na F8,
Keby som jednoducho vymenil tie dámy, dáma na e6, vieža na e6 a potom zahral jednoducho strec na d6, čo však nie je možné, je tu ten jazdec. No aj keby som obetoval kvalitu, tak sa dostane na pole c4 ďalší jazdec. Čo som ešte nevyskúšal. Kľúčom je podľa mňa ten strelec na F8. Aby som mohol skúsiť aj tichý ťah, že prejsť tým strelcom najskôr len na F4 a potom ísť až na H6. Takže keby som vymenil tie dámy, pretože nechcem, aby začal výmenou čierny, čím by mi odlakal väžu z toho radu číslo 8. Takže beriem dámu na e6. Čierny ma berie väžou. Ja idem strelcom na f4. Čierny môže začať utekať tým kráľom, kráľom na g7. Keby som teraz zahral strelec na H6, tak ma čierny jednoducho zoberie a to by bola len výmena strelcu. Dúfam, že nerobím nejakú chybu podobnú tej minulej. Myslím, že som už preskúmal v podstate všetko možné. A čo keby som to urobil naopak? Takže dáma na D4. Keby on zahral to H5, ja môžem obetovať väžu a potom dať mať dámu. Nemusí to byť iba tým smerom, ako som to plánoval ja, že obetujem dámu a dám mať väžu. Takže vyzerá to nádejne, ten ťah dáma na D4. Čo keby dal bielý, čierny do cesty ešte pešiaka. No, nádeje opäť poklesli. Keby zahral F5. A potom by som mohol zas zahrať ten tichý ťah strelec na F4. Ale nemôžem ho zahrať hneď, pretože čierny by vymenil dámu. No. Pozdáva sa mi najviac ten ťah dáma na D4.
potom jedinom obrannom ťahu, ktorý tu vidím, F6. Tichý ťah strelec na F4. No, lenže tým si už otvára kráľ ústupové poličko F7. No. Sú tam zádrhely s tým ťahom dáma na D4. Ale je to doposiaľ najzaujímavejšie, čo ma postretlo. Branie hneď toho strelca. Beriem a s kráľom dám mu šach. Dá do cesty vežu. A skončil som. Tak skúsim ten ťah dáma na D4. Je to pravdepodobne niečo iné, ale čo na to neprichádzam. Dáma na A8. No, jednoduché riešenie. Jednoducho zdvojenie ťažkých figúr. Dáma na E3. Jednoduché riešenie. Mám dve veže dámu, super má vežu a dve ľahké figúry. Lenže pozícia čierneho je beznádejná. Pozrieme si ešte komentáre. Veža na F8, takže pokrál na F8, to je nejaké čudné, je to na tej iný variant, to čo som plánoval ja, dáma na D4. Dobre, takže opäť neúspech. Som čierny, mám dve veže a strelca. Super má dve veže, strelca. Nevisí mi žiadna figura. Superovi tiež nevisí, ale nemá krytú vežu ani strelca. Kráľ vyzerá byť exponovaný, takže je možné, že tu pôjde útok na kráľa. Núka sa šach veža na C2. Ústupové polia budú E1, D1 alebo D4. Skúsme najskôr D1. D1. No, po ústupe kráľ na D1. By som mohol vziať tohto pešiaka na F2. Hrozil by som vziať strelca.
A čo ďalej? No ale aký prvý ťah okrem šachu zahrať? Postup toho pešiaka neprináša absolútne nič. Mal by to byť ten ťah veža na C2. Čo iné? Čo by priniesol ťah B3? Zoberieme, dajme tomu pešiakom a čo? Sice by som uvoľnil toto poličko B4 pre strelca. No a on ma môže zobrať aj vežu. A potom sa neuvoľňuje nič. Takže ten ťah veža na C2 by to myslím, že mal byť. Nemám premyslené čo ďalej, ale veža na C2 zahrám. Nejaký ťah veža na C1 nemá zmysel. Veža na C3. Výmena veži pešiak. Čierny nemusí tie veže meniť. A keď to vymením ja, tak to nič nebude. Veža na C2. Nie. Strelec na C1. O tomto som ani neuvažoval a mal som, pretože prečo teraz musí bielý vziať tú vežu, kde by ten kráľ mohol ustúpiť. E1, D1, E2, D3. Takže beriem vežu. Takže pozrieme si komentáre. Strelec na C1. Tak skúsime si nejaký ústup tým jazdcom. No, napríklad nie ústup jazdcom, ústup kráľom. No ale keď ústupím kráľom, prichádzam o vežu. Jaj, to je ihlica. Nenašiel som ihlicu. Tak takýmto spôsobom sa k tej 1600 nedostanem. Už som na nej bol, ale rýchlejšie sa klesá ako stúpa. Takže po dvoch chybách pokračujem ďalej. Som čierny, mám dve veže, tri ľahké figúry. Super má dve veže, tri ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figúra. Superovi tiež nie. Má všetko pokryté. Čo je na tej pozícii zaujímavé. Na tohto jazdca útočím dvomi vežami, ale je krytý dámou a strelcom. Takže čo zahrať? Základný rad bieleho vyzerá byť v poriadku. Asi bude centrálna otázka tento jazdec.
Keby som na neho zaútočil pešiakom F5. Mohol by ma vziať mimochodom. Keby som ho zobral vežou, beriem ma strelcom. No. Nevidím, čo by som zahral. Nevidím tu žiadny taktický motív. Neočakával som takýto priebeh. Už som sa tešil, že 1600 je istá. Ten predchádzajúci problém som trocha zbrklo riešil. No, čo sa dá robiť? Dali sa tie problémy vyriešiť. Ale tu nevidím úplne nič. Takže čo? Ako som už povedal, asi ten problém bude niečo s týmto jazdcom. No ale je krytý dvomi figurami, no. Mohol by som na neho zaútočiť tretiou figurou, dámou. Lebo môžem pobrať týchto dvoch pešiakov. Koľko mám ja pešiakov? 2, 4, 6. 2, 4, 6. No, zobrať pešiaka na C4. Hrozím, že beriem tohto pešiaka alebo tohto pešiaka. Že by to bola taká pešiaková úloha. Tu mi hrozí šach, ale to môžem zobrať jednoducho. Tak nič lepšie ako zisk pešiakov mi nenapadá. Takže beriem prvého. To sa mi ešte nestalo, tri chyby po sebe. Správne som určil, že problém bude ten jazdec, ale prečo bol možný tento ťah veža na E4? Keby mi ho zobrala dáma, hrozí tu šach. Potom strelec sa môže zapojiť do útoku. Takže strelec na E4, dáma na E4, tu sme. Tak beriem mi dáma, dávam šach, kráľ na G1, strelec na D4. Jediná obrana je predstaviť väžu. Ďalší šach. Návrat dámy. Šach. No a to je nejaká čudná analýza. A síce bielý musí iba niekde ustúpiť. Ak
ako to skončilo, mám dámu a tri ľahké figúry. No, som o niečo lepší. No. A som si tu už povedal, že je to blbosť. Keby som skúšal, že čo mi to prinesie, ten ťah dáma na H3 sa dal nájsť. Takže rekordná séria troch chýb po sebe. Som bielý, mám väžu a strelca. Super, mám väžu a strelca. Čo môžem zahrať? Ako prvé sa napijem. Keby som obetoval kvalitu, veža na C7, veža na C7, začnem postupovať pešiakom. Myslím, že ma čierny bez problémov zastaví. Takže to asi nebude riešením. Tak čo zahrať? Mohol by ten pešiak A5 byť rozhodujúci. Teraz vlastne som chcel povedať, že mi visí, ale mám tu ešte strelca. Keby som zapojil do hry kráľa, kráľ na B5. No ale to nič nehrozí. Jedný postup toho pešiaka. Málo figur, ale čo zahrať, je mne dohľadne. Musím sa opäť vrátiť k tomu ťahu veže na C7. Dáma na C7. Pešiak dopredu, A6. Veža na A7. No a tam nič nevidím. Zameriať sa na týchto dvoch pešiakov. Snaha získať pešiakov sa mi už neoplatila. V minulom probléme. Veža na H8. Niekde strelec. No a pešiak je krytý. Tá veža nemá príliš veľa priestoru, len sa to nedá nejako využiť.
malo kameňov a tak málo nápadov. Postup pešiakom nie je možný. Presuň strelca niekde. Nevidím nejaký veľký význam. Ťah kráľom. Král na B5. Zobrať väž, zobrať strelca, zober ma väžu, zautočím kráľom. No tak, štvrtá úloha po sebe chybne. O čo tu môže ísť? Keby som obetoval tú väžu, väža na C7, väža na C7, tak toho pešiaka nepresadím. Idem na A6, ide tam väžou. Môžem ísť kráľom na A5. On pôjde kráľom na C6. Mohol by som zaútočiť so strelcom na tú väžu. Ale jediné, po čom sa niečo deje, potom väža na C7. Skutočne nič. Takže väža na C7. Keď nezahrám hneď a zahrám, dajme tomu kráľ na B5. A čierny by s tým strelcom niekde odišiel. Postupoval by som tým kráľom. Takže zostávajú iba dve možnosti. Zobrať hneď toho strelca, alebo zahrať kráľ na B4. No a keby to čierny nechal tak, ako to je, zahral nejaký vyčkávací ťah pešiakom. No. Rozhodujem sa pre kráľ na B4, kráľ na B5. Toto som nečakal. Asi tam bolo niečo viac, ako som videl. Tak k tomu som prišiel ako slepé kura ku zrnu. Tak musím si povedať komentáre. Je ťažké vidieť, prečo sa musí strelec obetovať. Ďalšie ťahy sa zdajú byť lepšie, ale končí to horšie. Takže kráľ na B5. Tak. Veža na B7, keby zahral čierny. Tak by som išiel kráľ na A6. Kráľ na C6. Strelec na E5. Využitie väzby. Vyčkávací ťah H5. Strelec na H2. G5. Veža na G8.
Čierny veža na B2. Veža na G6. Král na D7, veža na G7. Král na C6. Veža na C7. Šach. No. Bolo to so šťastím. Takže skúsime sa vrátiť na tú 1600, aj keď som od nej ďaleko. Takže mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže a dve ľahké figúry. Materiál vyrovnaný. Visí mi tento jazdec. Superovi nevisí nič. Všetko má pokryté. Dôležitý bude asi tento strelec na B7. Tento pešiak na G2 je vo väzbe. Takže hrozí ťah jazdec na F3. So ziskom kvality. Myslím, že by som na to aj mal ísť. Mám v podstate aktívne iba tieto tri figúry. Veža, jazdec a strelec. Nejaký medziťah tu nevidím. Je to so šachom. Beriem pešiaka na F3. Získavam kvalitu. Mám dvoch vežov strelca, super má. Teraz už len vežu a dve ľahké. 1591. Stále som ďaleko, 1600. Som bielý, mám vežu, dámu, strelca, super má tiež vežu, dámu, strelca. Visí mu strelec na A8. No, nevisí. Je krytý vežou. Takže čo zahrať? Tá veža je vlastne vo väzbe. Ale dalo by sa povedať, že vo väzbe vertikálnej, že nemôže sa pohybovať po D stĺpci, ale poriadku áno. Takže keby som to chcel nejako využiť, že zahrám dáma na D7, tak tú dámu mi nemôže zobrať, ale môže mi zobrať väžu, takže ja by som mu dal šach a toho strelca by som predsa nakoniec získal. Takže vyzerá byť zaujímavý ten ťah dáma na D7. Môže niečo urobiť čierny s tou väžou. Mohol by s ňou ustúpiť na F8. Je tu ešte aj tento pešiak B5. Tento strelec asi nebude hrať dôležitú úlohu. Tak čo zahrám? Šialený ťah dáma na D7. Zoberiem a kráľom a nič nemám.
obyčajno branie veža na D8. Zoberiem a dámo. Nič tu nevidím. Ten ťah dáma na D7 je zaujímavý, len neviem čo zahrať po ťahu veža na F8. Keby som tú vežu zobral, on sa bude musieť vrátiť. On ma zoberie kráľom. A ja mu dám šach dámu a toho strelca stále získavam. Takže ten ťah dáma na D7 vyzerá nádejne. Je tu možný nejaký medziťah, že mi dá šach s dámou z G5. Keby som sa začal schovávať niekde, napríklad na F2 alebo na F1. No to vyrieším potom, ale myslím, že ten ťah dáma na D7 bude na začiatku. Takže dáma na D7. Dobre, aspoň nemám takéto problémy, kde sa schovávať s kráľom. Možno, že to bude na konci, keď získam toho strelca. Tak, beriem väžu. Beriem strelca. Takže nakoniec tá naháňačka tu nebola. Iba jeden komentár. Takže môžeme si to pozrieť. Čo by sa stalo po tom ťahu dáma na G5. Ak ešte bude fungovať to analýzové okno. Kráľ na F1. Dobre, keby pokračoval čierny. A vlastne už nemôže. To je dôležité, že tam tá väža. Dobre, môžeme to stopnúť. A týmto končím túto, dá sa povedať, neúspešnú lekciu.